Vítajte na Rínku. Námestie SMP. Námestie SMP je výkladná skriňa Bystrice. Miesto, ktoré na fotkách vyzerá svetovo, ale keď tu stojíš pondelok večer, máš pocit, že si v nejakom divnom, drahom, opustenom skanzene. Fakt, akože milujem toto mesto, ale priznajme si, ten náš Rínok je tak trošku schizofrenik. Na jednej strane totálny vizuálny luxus, no na opačnej strane taká trošku premárnená, pusnúca šanca na rozvoj. Pozri sa na ten mix. Gotika, renesancia, barok. Tu sa dejiny písajú skôr, než si niekto na radnici vôbec vedel predstaviť slovo eurofondy. Turzov dom, grafitový unikát. Šikmá väža, ohnutá o 60 cm presne ako tie sľuby predvolebné. Je to tu krásne, to nám nikto nevezme. Dokonca podľa názvu tohto námestia vlastne je to pripomienka, že sme boli víťazi vojny. Proste centrum SMP, srdce Slovenska. No ale to je minulosť, čo máme z toho dnes. V lete je to tu ako prekážková dráha medzi slnečníkmi, uhýňaš sa kolobežkám alebo donáškovým službám na mini autíčkach v lepšom prípade. Chce si sadnúť len tak akože na vzduch v lete? No zabudni. Buď si kúpiš predražené latéčko, sojové, alebo sa uvaríš na tom rozhorúčenom asfalte. Tieň 0 bodov. Zelen v kvetináčoch to nezachráni. A tie bočné ulice? Lazovná, Horná Strieborná, za rohmi historických palácov na teba z vybitých okien čumia duchovia. Máme tu prázdne domy, chátrajúce domy, celé zadné trakty nám padajú a nahrádzajú ich lacné imitácie zitongu. Tie domy ale by mali žiť kreatívou, remeslami, ľuďmi. Namiesto toho tam v lepšom prípade sa dá prach, v horšom prípade padá celá strecha a celá niekoľkostoročná história nám mizne pred očami. A najlepšie je na tomto zásobovanie toho námestia. Pešia zóna, skôr slalom medzi dodávkami a autami, hlavne do obedu cez týždeň, čo si len tak, že akože odskočili na 5 minút. Radnica sa tvári, že má koncepciu, ale jediné, čo reálne máme, je izolovaný ostrov uprostred mesta, odstrihnutý od huštáku, odstrihnutý od parkov, ak ich ešte nevyrúbali. Sme tu ako popoluška, čo si kúpila drahé šaty, ale nemá v nich ísť kam tancovať, lebo jej nikto nepostavil cestu na bal. Bystrica má v rukách klenot, akože fakt. Ale klenot treba leštiť moderným urbanizmom, údržbou, nie ho len tak nechať zapadať špinou prachov ako taký špinavý vecheť v rohu. A čakať na zázrak? Chceme tu život po celý rok, nie len počas jarmokov. Chceme smart riešenia, viac stromov, priestor pre nás, nie pre autá a tie prázdne reči, akože už by toho malo byť viac trošku. Naše námestie nesmie byť len pamiatka. Musí to byť srdce, ktoré reálne bije a fungujú mu tepny a žily, čo sú kvalitné prepojenia, pešie koridory, kvalitné cesty a cyklotrasy, nie potemkiniáda. Tak akože čo? Kedy už ho teda konečne prebudíme?